Takže čau ľudia, vítam vás dneska u nového videa. Budeme hrať Sky... No, v Minecrafte budeme hrať One Block. No, takže... No... Som teraz chorý, takže budem kašľať aj. Takže... Začneme to ničiť. How the hell did it... Čo sa stalo? Aha. Takže... To sú nejaké bugy a tak asi. To si čítať nebudeme. OK. No. Takže. Čistka. Tu vyťažíme a položíme si na... Tak najprv máme forest, potom máme cavey, snowy, desert, jungle, ocean, nether, mansion, stronghold. A to 10. neviem čo je. Takže chvíľu som hral len bez kamery, aby ste nemuseli čakať. Dobre, dostali sme 4 melóny, nejaké one. Prvú slepičku, ktorá, dajme tomu, že skočila do vojdu. Určite nám skočila. No... Jo, jej to vôbec nevadí, tej ovečke. Čo to je? Nie je to oak, ale tekvica. Ja, za to. Aha. Pokaždé, keď sa pozerám do chatu, tu mám tieto. Takže hopla, hop. Takže takto to trošku rozšírime island.
Yep. Takže Birch, no okej. Takže teraz je to kráva. A už sú dve. Okej. Tak to už na to je len otázka jak a prečo. A za čo? Dobre. Povedal som, že si to tu nechám pre istotu. Ježiš. Nič sa nestalo. What the fuck? Nemôže tam ísť dobrovoľne bez toho, aby som ju musel strkať. Ja. Keď sa dostane odtiaľ, tak nechápem. Určite na to potrebujem pickaxe. To som si tým rozhodne istý. Plot twist vôbec. Ja. Good. Tak to radšej. Ja. OK. Tu asi všetko odložím, I guess. A idem expandovať. Ja už som myslel, že je preč. Neviem ani prečo som to myslel. Neviem. Už 9 minút už natáčame, dobre. Ten dirt, no. Ja, no. Ozvem sa za chvíľu, možno dlho. Alebo, like. Dobre, tak chcel som OK. Zrejme, kebyže si chcete túto hru akoby zahrať, tak kúpte si Minecraft, ktorý ja mám zadarmo, jo.
Tak sa to... Nechoď späť. Nechoď. Ja. Prečo ju... Tak. Jo. All good. Ja, takže ozvem sa za chvíľu pre vás. Dlho pre mňa. No, neviem, lebo buď to stopnem alebo zostriham. Takže zatiaľ cos. Takže čestka. 3. Ešte našiel som čestku. No nenašiel, proste tam bola čestka, no Sweetberries, Blue Orchid 3 a 35 bone meal a 1 sapling. Takže môžeme začať pestovať drevo. A keď môžeme pestovať drevo, tak potrebujeme ďalší sapling. Jo, tak funguje Minecraft. A keď nám nepadne sapling z toho stromu, tak nechápem, čo sa deje. Ja, mal som teraz ísť natáčať. Že prečo nie? Aby sa mi spawnulo prasa. Why not? Postav sa tam, áno, zabijem sa, hej. Toto je taký mindset Minecraftiak, keď ho naštve prasa. I guess why not? Toto si tu môžeme položiť niekde. Dobre, niekde. Našla. Okolo tých čestiek. OK, takže toto som zobrala a dal som. Takže spravíme toto. Že keď to prasa chce chcípnúť, aby z neho bol. Nič som nepovedal. Samozrejme family friendly kanál. Jo. Určite. To je nemožné. Už vidím sa za 30 sekúnd, že jak to je Sweetberries. Jo. Jo. Prečo nie proste? Jo. Yes. Je to tu, a ne toto. No, ja vždycky som to nechával na grassblocku. Jo, I guess to asi nejak funguje, no. Ja som nečakal, že by to fungovalo. OK. Dobre. I guess. Ozvem sa... Neviem kedy. Niekedy proste. No, za chvíľu sa ozvem. Teda pre vás za chvíľu. Pre mňa aj za dlhšie. Takže, no. Máme -2 ovce. Kvôli jednému prasaťu, ktoré zošuchlo to krávu dole. A druhej ovci, ktorú som tam teraz dal a zošťuchla tú krávu dole. Jo, a vyrastol nám prvý strom. Jo, to sa mi zdá, že som natáčal, jak som otváral tú cestu, kde bol sapling. Takže necháme tam bum.
A teraz je to presne takto. Jo. Možno budem natáčať niekedy Skyblock aj na... No, toto je OneBlock, ale Skyblock budem natáčať na Hypixelu. No, takže máme jedno od každého typu, jo, ale... Vidíte toto tu, že? Jo. Nemám ani shine, proč to nefunguje. Nevadí. OK. Skúsime to, aby to išlo rýchlejšie. Jo, takže mám 3 saplingy. Ja. To nám to hodne nepomôže. Takže položíme za... A možno si zahrám aj na Miner Skyblock. Sice ne na normálnom mineru, ale na niečom jak Miner Skyblock. Malo by to byť také isté aj dokonca, ale... No neviem. Takže asi idem im to zväčšiť priestor. Jo. Tá ovca sa bojím, že ju buchnem a zhodím. Takže jo. Takže, no, videjko máme 20 minút. Samozrejme, jak vždy, budem mať takých 30, ale nebudem zdržovať a na mňa grás potrebuje táto kráva a tie ovce. A to nevadí, to sa k ním dostane možno. Jo, na to potrebujeme pickaxe. Chicken. Chicken. Jo, takže 6. To je good, ale to je problém, no. Hodne prší, ale doslova zákon schválnosti mi v hlave hovorí, že prestane pršať, keď budeme mať kaldron na vodu, takže je... Dobre. Au. Ja som zabudol, že to môže bude. Takže. Tá chicken, keď sa sem dostane, tak ne... Škoda. Jogurt. A táto sa tam nesmie. Ja sypnem.
Dobre, takže to tam spadlo do vojdu, nevadí, čo som čakal. Takže túto krávu k tej kráve tam. Ne. Choď. Vieš, choď do tých berísok. Choď do tých berísok, áno. Ja ozvem sa, keď ich tam konečne dám. Takže, trošku som to rozšíril. To je good. A aj tá kráva je tu. Takže si môžeme dať prvé papanie. Len tak ma napadlo, mohli by sme ísť do settingov, tuto na za chvíľu sa ozvem. Takže nič som neupravil, som späť a neviem prečo je tu vajíčko. Absolútne, fakt to neviem. A nič. Toto si zoberám. Pre istotu. Nie. Takže, OK. Ešte tomu prasátku by som to... Au, to bolí. Ja. Počkať. No a teraz mi vnikla do mozgu jedna vec. To sú iné logy. Honil sem k bone meal. Dobre, takže budeme mať... Keď napočítame melóny a hento, čo nám to dalo nedalo, tak budeme mať prvé jedlo. Jo. A je to by the way na hard difficulty. Čož ja som nevedel, ale good vedieť. Takže prečo? Hitbox. Podľa mňa, jak dlho už natáčame vlastne? 24 minút. Takže teraz je môj main tu dať trochu hliny a spraviť taký domeček. Jo, a toto nechám tak a vybuildím sa tam na, neviem jak, na ičko alebo xko, to je jedno. Takže takto za chvíľu sa
ozvem. Jo. Považí sa skočiť dole. Nech sa ani To nebola moja vina, to si vedel. Ozvem sa za chvíľu. No, takže... No, po trošku miningu porovnajte si tie čestky. Keď môžete, no... Alebo keď vám to nevadí, ja som si to nefotil, takže vám to neukážem. A... Nie. Au. Asi tu spravím toto a... Jak môžete vidieť, táto čestka je nejaká čudná. Nepríde vám? Kofre Special sa volá. Už to samo sebe je čudné. Máme tu water bucket. A birch sapling. Ja som jeden z tých ľudí, čo majú birch docela rádi. A kebyže chcete vidieť, ako by to ten birch sapling dopadol s ľuďmi, ktorí ho nemajú radi, tak asi takto. Že by teraz dropol dole do vojdu. Ja. Jo. Takže čestku odložíme sem. Táto je large chest. Táto je kofre special. Sem budem hádzať takéto veci. No, kebyže sa čudujete, mám -1 heavy bale. Jo, a toto nič není. Ne. Jo, bo stal sa to taký akcident. Neviem, jak to povedať. No. Takže stalo sa to, že ja som tu robil, ne? Skoro nerobil. A proste táto kravička vbehla k tým ovečkám, ktoré máme 4, čo je veľký pokrok. Jo, a toto môžete vidieť, jaký čas som odohral. Podľa tohto. Vo skrine. Aha. Ja si to niekedy pomýlim tie bloky. No, takže. Buta kofre special padá normálne, že je to lakom. Jo, a počkať. OK. Toto hodím sem. A mne sa niekedy pomýli to drevo s tým. A keď si zoberiem toto a no, semienka, keď si zoberiem takto 2, vykrakím si hou. Toto trošku rozostávam. A tuto spravíme takúto maličkú farmu. Za chvíľu sa ozvem, keď bude hotový. Jo, takže už som tu. Bum. Takže použijeme sem tie semienka, čo som spravil. Ešte 2. No to... Toľko ich nepotrebujeme. Jo.
Au, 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 au. Ah. Ja, dá mi to jeden damage, ne? Nedá. OK, ďalej. Takže... To není drowned, určitě. A honíme sem ešte takto. A ten bone meal. Keď sa čudujete prečo. Au. Ho zobral. Jo. Nechápem na čo. Dobre. Takže bone meal. Sme po 30 minútach, takže za chvíľu stopujem. No, ešte to trochu zostriham, ale... Dobre, stačí. Stopujem. Prečo to stopujem? No, takto. Pre toto. Aby sa stalo presne toto. Bum. Máme seed. Au. Spravíme to ešte raz. A možno budeme mať šťastie a dostaneme ďalšie seedy. Jo. Takže, no. OK. Takže toto by som povedal, že je koniec tohto videa. Prečo? Preto vám, keby ste sa pýtali, že prečo je to koniec toho videa, tak preto, lebo už natáčam 30 minút, čož pre vás je to 30 minút. To bude. No, max do 40. Ale ja som tu strávila aj hodinu, takže... Au. Ja. Takže, no áno. Ja. Takže, čau a... Ježiši. OK, kráva žije. Sojapky furt nemáme. No. To v ďalšom videu sa zmení už. Dúfam. Takže čaute. Toto je koniec tohto videa.